Tam je on. Dobré radio s Zejkou. Ríšo. Čo hovoríš na to? Máš dneska fakt super hodinu, naučili sme sa, že ako používať long division a tak ďalej. Neviem. Tam je prezidentský palác, čo si myslíš o prezidentovi? Takže náš prezident je jeden z najlepších, ktorí tu boli za tie roky. Samozrejme, nemôže sa porovnávať s tým. Je 9 hodín ráno. A ide sa na kávu. Ten typek, čo je v bombone, Anka mi vravila, že on je reálne, že alkoholik, že vždy, keď tam prišla niečo, tak už bol sťatý a gone, jak nikdy. Ten typek? Čo by si ty chcel vidieť otvorené? Áno, ja... Čo ti niekedy stalo, že keď si šiel vlakom domov, tak ti hádzali Romovia do okien vlaku kamene? Áno. Odchod, metro, v Bratislave. Pýtaš, že kde je deň otvorených dverí tam v paláci? Sú otvorené dvere, takže ideme na deň otvorených dverí. Dobre. Momo, 5 € keď tam vbehneš. Stačí vbehnúť tam za plot. A to, to stačí, ja tam bol hatknúci, no. Jo, pozor, koľko ich tam je. A koľko ich tam je tých? Čo to je? Takže toto je náš riaditeľ, prosím pekne. Máme ho tu vo Forbese. Je to, že inšpirujúce. V Bile môžete kúpiť. Dobre ich tu beraje. Poď do koty. Čo? Do koty. Poznáte Ferenciho? Začni im kričať. Hej, zadný rád stejne, poznáš Ferenciho? Iba jak zahraničný diplomat. No. To je černo? Tu mám si černo tam. Čo? Tam je on. Milión aura. Takže tá typka je zo Salvadora. Reálne, povedzte mi, čo tu robí Kylian Mbappé. Poďme tu dole, pod schodom. Ellen DeGeneres, ako sa volá tá komička? Ellen DeGeneres. Meanwhile. Skoro. No, v normálnom svete. Tak svet, vyšiel som vonku a svetlo konečne, že... Najkrajšia vec na celej zemi, proste svetlo. Že len tak navyše 5 €. Ak máte radi, ako si púšťajú klipy na YouTube, zároveň ale máte radi taký úplne na piču flekový zvuk, tak vám odporúčam ísť do toto, Cyber S a tam si môžete počuť aj S hudbu, neviem. Cyber S? Dobre, to je dobré auto.